Už prvý bol postrach. Druhý je krajší, modernejší, vybavenejší. Drahé SUV zatínajú brzdy a nervózne zvyšujú voľnobežné otáčky. Dacia Duster. Systém keyless nového Dustera je prvým príjemným privítaním. Funguje veľmi jednoducho. Vo vrecku máte takúto kartu. Keď sa s ňou priblížite k autu, odomkne sa, nemusím sa dotýkať kľúčky, nemusím robiť nič, nasadnem, stlačím tlačidlo a môžem odísť. Naopak, keď sa vzdialím, odídem od auta, tak sa zamkne a takto mi dá takou jemnou trúbou na známosť, že zamkol som sa. Mne sa to veľmi páči, pretože keď odchádzam od svojho auta, vždy ešte druhýkrát stlačím, že áno, zamkol som ho, nezamkol som ho. Tu viem, že pum, v tom momente, keď počujem trúbu, je to hotovo. No a týmto nová výbava Dustera iba začína. Z popolušky sa stala princezná. Zrelší dizajn a do daru výbava. Asistent rozjazdu a zjazdu z kopca, sledovanie mŕtvého uhla, kožený volant, cúvacie kamery, vyhrievané sedačky, rádio z DAB, Bluetooth a samozrejme trblietky. Pozrite, akými malými detailami o sebe Duster dáva vedieť. Ja som Duster, normálne sa to stáva značkou, či na svetlách, alebo na lyžinách. Dá sa povedať, že v dizajne nenastala revolúcia, ale veľmi príjemná evolúcia. Ak tá prvá generácia bola tak viac menej odsúdená na tú pracovnú pozíciu, toto je už normálne civilne použiteľné auto. Dobre sa na ňo pozerá. Nový dizajn svetiel, síce LED je iba denné svietenie, ale je to veľmi čerstvé, pekné. Takisto nový dizajn kolies, teda diskov. No a keď sme pri tých diskoch a som pri zadnom kolese, iba bubón, to bude brzdiť zle, to bude prúser, ale bude naozaj? Obavy sú oprávnené. Prvý Duster bol linčovaný aj za brzdnú dráhu. Zo 100 na 0 brzdil na 40 alebo dokonca až 46 metroch. Brzdenie z tachometrových 100 sme porovnali s SUV, ktoré má šport v génoch. BMW X3. Nech sme sa snažili ako sme chceli, lepší výsledok ako s Dusterom sme nedosiahli. Neveríte? Pozrime si obe brzdenia z jednej kamery. Rozdiel bol v tomto prípade 3 metre. Za 22% ceny X3 teda získavate 110% jej brzdného výkonu. Keď sa pozriem na ochranu prahov, tak zistím, že je skoro žiadna, aj keď máme tu nejakú gumu. Ale v tomto prípade by mi bola asi zbytočná, pretože tieto nášlapné prahy, ktoré tu sú, ja by som si ich asi nezvolil. Bojím sa, že by ma obmedzovali v teréne, ale myslím, že v meste bude väčší problém to, že si ho budete špiniť nohavice. Ale tak viem si predstaviť situáciu, kde by aj tieto prahy našli využitie. Medzigeneračne sa Duster zmenil priestorovo len minimálne a to takým zaujímavým spôsobom je dlhší, nižší a užší. To je také vtipné. No ale na tých 17-kách to vyzerá rozhodne lepšie. No ale poďme sa pozrieť dovnútra, konkrétne do kufra. Pribudol mikrospínač, pekne je chránený takou gumou, to je super. Ale elektrické dvere zasa nie, to odtiaľ potiaľ. No, pod dnom kufra mám plnohodnotnú rezervu a je tu taký patent, ako to dno kufra drží, keď potrebujete vyberať. A volá sa to trenie. Ale funguje to, je to v pohodičke. Čo musím povedať, že kufor má dobrý tvar, dobre sa do ňoho nakladá. Aj tá hrana je vysoko, má pri tejto verzii 4x4 467 litrov. No ale 467 litrov, neviem, je to málo, je to dosť. No tak poďme to porovnať s nejakým takým naozaj veľkým kufrom. So Škodou Kodiaq sa povestná česká stodola dostala aj do kategórie SUV a hneď ju aj vyhrala. Kodiaq ponúka najväčší kufor v triede.
V minimálnom 5-miestnom usporiadaní má jeho kufor 720 litrov, výkričník. V praxi do neho naložíte presne 2-krát toľko bedničiek ako do Dustera. 4 veľké, 4 stredné a 6 malých. Čiže čo sa kufra týka, zaplatíte za Duster zhruba tretinu Kodiaka, no z kufra dostanete jeho polovicu. No musíte uznať, že v interiéri míľová zmena, to sa s jednotkou nedá porovnať. Keď sa na to pozriem úplne zblízka, tak samozrejme je to stále také plastové kráľovstvo, ale ja sa tu cítim dobre a v podstate sú málo vecí, ktoré by som tomuto vyčítal. Možno niektoré rozmiestnenie. Napríklad hľadal som tempomat a limiter, tie som našiel tu, je to taká troška hra na schovávačku, ale páči sa mi ovládanie automatickej klímy, áno, už automatickej a je jednoduché a vyzerá pekne a takisto pekne zapracované sú tieto ovládacie prvky. Funkčné a dobre to vyzerá. A tu sú kamery, ktoré sú teda 360 stupňové, akurát sa neviete 360 stupňov pozrieť na auto z vrchu, ako sme zvyknutí, nie je ten obraz zložený, musíte sa takto poobzerať parciálne. Displej bol dole, konečne je hore, sťažnosti boli vypočuté, je farebný, je dotykový, no a ten infotainment tak je jednoduchúčky, ale možno, že sa dobre ovláda, ja neviem, tak porovnajme to s lídrom. Audi Q8 zdieľa displeje a dotykové ovládanie s A8 a v tomto smere patrí medzi špičku. Bez predchádzajúcej skúsenosti som si stopol, koľko mi trvá nastavenie trasy v jej navigácii. Musím uznať, išlo to intuitívne a rýchlo a to som ani nepísal prstom, ale ťukal. Infotainment Dustera už taký rýchly ani intuitívny nebol. Ako vidíte, aj som sa pomýlil a zle klikol, ale pravidlá sú neúprostné. Opakovaný pokus by bol nefér a už by neplatilo, že na oboch navigáciách som zadával cieľ prvýkrát v živote. Pomalšie odozvy, ale aj komplikovanejší spôsob zadávania zapríčinili ťažkú prehru pre Duster. Ale hej, stojí iba 17% z Q8. To by malo vysúšiť slzu prehry. V meste sa mi páči ten mäkký podvozok, lebo nerovností tu máme dosť. A predsa len, je tam aj dosť gumy, nie len podvozok, ale aj tá niečo robí. No a keď som takto na križovatkách, už aj na tej stopke, musím povedať, že rozhľad z tohto auta je slabší. To by si zaslúžilo a to sedím dosť vysoko, zvyknem nižšie, až tak toľko toho nevidím. Ergonómia sa zlepšila, sedačky nie sú zrovna športové, ale celkom dobrý pomer medzi pohodlím a bočným vedením. Volant je už nastaviteľný v oboch smeroch. No a bezpečnosť, tam sme dostali už 6 vnútorných airbagov. Celkovo tá bezpečnosť bola pri Dacii vždy témou, možno, že aj témou číslo 1. Tak pozrime sa na to, čo sa zlepšilo a ako na tom Dacia je teraz. Veľké halo spôsobila hlavne indická verzia prvej generácie Dustera, ktorá nemala airbagy a v crash testoch získala 0 hviezdičiek, slovom 0. Regulérna európska verzia ich dostala 3, čo je rovnaký počet ako ukázali testy druhej generácie. Veru nie je to 5 hviezd, koľko obyčajne dostávajú SUV. Je ale dôvod na paniku? Samozrejme, čím viac, tým lepšie a bezpečnosť je prvoradá. Ale aut, ktoré majú iba 3 hviezdy, je viac. Napríklad Suzuki Jimny, DS3, Fiat Doblo, Ford Ka+, Citroën Toto, Picanto, Aygo, Giulietta, Swift, ale áno, v podstate všetko malé, aj Mustang? Aj Mustang. A to reassessment znamená, že skúška bola so zmenami opakovaná. Na prvý pokus dostal Mustang hviezdičky 2. Ďalšia dobrá vec,
na Dácii, ktorú som si hneď všimol, keď som sa otáčal, je dobrý polomer otáčania. Ale kto vie, aký je v porovnaní opäť s niekým, kto to má vymakané. V tejto disciplíne vyzval Duster Q8 na odvetu. Jej hlavnou zbraňou proti Dusteru bolo natáčanie zadnej nápravy. Bude to ale stačiť na druhú výhru? Veru nie. Rumunské Páža bolo úspešnejšie a za zlomkovú cenu zahlo o niečo lepšie ako Kňažná z Ingolstadtu. Duster bol častokrát označovaný ako najlacnejšie SUV, ktoré dokážete kúpiť a dostať. Ale je to naozaj tak? Lada Niva je niektorými považovaná za prvé SUV. S nie veľkými zmenami sa vyrába od roku 1977 a počas svojej existencie sa stala legendou. Jej štartovacia cena je zhodná s Dusterom a je v nej zahrnutý aj pohon 4x4. Za ten si musíte u Dustera priplatiť. Chýbajú jej viaceré prvky bezpečnosti a výbavy, ktoré má zase Duster v základe. Napriek tomu vyhlasujeme Nivu za lacnejšie SUV, lebo s jej pohonom prináša v základe väčšiu hodnotu. Navyše má aj redukciu a uzávierku, ktorú u Dustera nekúpite. Samozrejme, nie len nákupná cena je dôležitá, ale záleží aj na prevádzkových nákladoch, servisných nákladoch, alebo čo ak sa niečo pokazí, potreba vymeniť alebo zoservisovať. Škoda má v našej zemepisnej šírke všeobecne povesť lacno servisovateľnej značky. Overili sme si to na jej najmenšom SUV, Karoq. Nás zaujímala cena servisnej prehliadky, pri ktorej sa vymení olej, olejový, palivový, peľový a vzduchový filter. Ceny sa môžu líšiť, servis Dustera však v priemere vyšiel o 100 € lacnejšie a to bol zhruba aj rozdiel v cene náhradného dielu predného blatníka. Škoda. Ale dobrý polomer otáčania využijete aj inde. A to pri parkovaní v meste. Pozrite, je to tu dosť tesné. Kamérka mi pomáha spolu s početnými parkovacími senzormi. A pozrite. Hop, cup. Uf, výborne zaparkované. No a možno, ak ste už takto pekne zaparkovali, tak vám ide hlavou iba to, že nechávam túto auto, bude na ňo pršať, padať lístie. Ďalšia téma, ktorá bola spojená s Dusterom 1, antikorózna ochrana. Tak poďme pozrieť, že ako to naozaj ovplyvnilo Duster 1. Firma Towercom servisuje na Slovensku 15 vysielačov ako napríklad Kamzík, Veľká Javorina, Chopok, Skalka či Kráľová Hoľa, na ktorú sa práve pozeráte. Vo svojej flotile má Duster prvej generácie, z ktorých najstaršie majú 4 roky a viac ako 160 000 kilometrov odslúžených v ľahšom či ťažšom teréne. Ich stav potvrdzuje, že sa s nimi nejedná v rukavičkách. Do kúpy išla firma tiež s obavami o ich trvácnosť, ale podľa ich slov okrem servisu menili iba žiarovky. To by malo zodpovedať častú otázku verejnosti, koľko Duster vydrží. Dokonca kamienkami obité plechy nenesú známky hrdze. Fámy o problémoch s hrdzou vznikli opäť kvôli indickej verzii dovážanej do Veľkej Británie. Tu si Duster vyslúžil až prezývku Raster. Ale áno, prvá generácia mala slabšiu protikoroznú ochranu, iba tzv. Kataforézou. Druhá generácia používa obojstranne zinkované plechy, vyrábané aj v našom US stýle. Čiže obavy by mali byť zažehnané. Vďaka odpájateľnému zadku, teda tým, že štvorkolka aj v automóde v podstate funguje ako predokolka a v prípade potreby pripája zadok, vie byť Duster s touto 1.5 aj úsporný. A na tú spotrebu sme sa pozreli trošku bližšie. Tu sme Dusteru pozvali ťažkého protivníka, BMW X1. 1.6D S-Drive by bol úplne dokonalý súper, ale zohnali sme iba 2 liter. Ten na našom testovacom okruhu síce zaostal za Dusterom o 60 litra na 100 km, ale na to, že je rozdiel vo výkone 75 koní, je to úctyhodný výsledok.
V každom prípade pri porovnaní ceny Duster aj morálny víťaz. Často sa pri tých autách pýtame a právom by sme sa mali aj pri Dusterovi, či je toto auto zábavné. Je s ním zábava? No tak poďme sa na to pozrieť. Alfa Romeo Stelvio QV bolo so svojimi 510 talianskými koňmi najrýchlejším a najzábavnejším SUV na našej rýchlostnej skúške. Časom 1.03 predbehlo aj mnohé hothatche. S Dusterom som šiel na rýchlostku s obavami. Nebál som sa o čas, ale o bezpečnosť. Napriek strachu z kotrmelcov sa však žiadna dráma nekonala. Duster išiel síce pomaly, ale čisto a až prekvapujúco neutrálne. Výsledný čas 1.14 bol podľa očakávaní, ale sledujte prácu podvozka. Pri tom, ako dobre fungoval tu, si pretočte video na úplný začiatok, ako dobre fungoval v kameňolome a spojte si to. Klobúk dole. Ale motor a prevodovka si zaslúžia aj kritiku. 6-stupňový manuál nemôžem veľmi pochváliť, pretože má dlhé dráhy a tie pozície sú dosť nahusto vedľa seba. Proste často sa mi stalo, že som netrafil prevodový stupeň a tie využiteľné otáčky, tie 1.5 sú trošku malé, pod 1500 to už duní, zasa treba opäť radiť. A mám taký dojem, že tie nižšie rýchlosti sú kratšie a vyššie trochu dlhšie. Čiže už si myslíte, že 1, 2, 3, 4 šupnem tam aj 5 a zrazu to duní. Takže to spojenie 1.5 a manuálu 6-stupňového nie je až tak úplne skvelé. Podľa prieskumu Business Insideru je autom, ktoré si za 5 rokov udrží najviac svojej hodnoty Jeep Wrangler a konkrétne 73% pôvodnej ceny. Štatistika Dustera je dostupná iba z 3-ročného prieskumu anglického Expressu. Duster si podľa nej po 3 rokoch udrží 58% pôvodnej ceny. Ak sa vám to zdá málo, prezradím, že v tejto štatistike Duster predbehol Porsche Macan, Range Rover Evoque iSport, BMW X4, Audi Q3 či Teslu S75. Na Slovensku si obzvlášť dobre drží cenu LPG verzia. Ale je jedna kategória SUV, v ktorej viem, že Duster bude mať problémy. SUV sú častokrát aj meradlom spoločenského statusu. V tomto prípade ale cenovka tvorí základ pre nafúkovanie ega ako žalúdka po rastcovej polievke. V tomto smere má Duster málo rastce. Čo je ale dobre. A aby sme iba neuspevovali, tak aj trochu kritiky na Dustera. Spomínaná prevodovka, 1.5 dieselová, veru, nevolali by ste ju asi, že je atletická. Tlačidlá na volante mohli byť podsvietené. Aha, zrkadlo. Zrkadlo nie je zakryté. No a poďme sa pozrieť s Dusterom tam, kde z veľkej časti patrí. Do terénu. Dobré offroadové vlastnosti a schopnosti Dusteru už boli pri prvej generácii. Táto cesta, na ktorú sa práve pozeráme, vieme, že prvá generácia Dusteru ju zvládne a zvláda, ako vidíme. Teraz je otázka, či to zvládne aj druhá generácia. Či Duster dokáže držať krok sám so sebou. No, jedna Dacia odišla, traktor prichádza dole, takže počkáme, kým prejde a je čas na Duster 2. Štvorkolku mám zatiaľ v nastavení auto. Prvé nejaké kríženie. Tu možno bude treba rozbeh. A možno nie. Pozrite sa. Pozrite sa, človeče. No teraz musíme ísť opatrne. Trošku obmedzujúca je tá manuálna prevodovka, aj keď je kratučká, pomáha, tá jednotka je nedlhá. Super, dobre, toto by šlo. A teraz som zvedavý, lebo svetlá výška 210 mm sa nezmenila medzigeneračne.
Ale tie frajerské prahy, ktoré sme videli a o ktorých sme sa už bavili, by to mohli trošku obmedzovať. Tu bude treba ísť aj taký dobrý pomedzi medzi rýchlosťou, aby som nezastal, aj tým, aby mi to nezdochlo. Musím ísť cez spojku. No poď, musíme ťa trošku držať pod krkom. Teraz prichádza najhoršia časť. Tu som aj s prvou generáciou tak ako pozeral na to, že čo s tým. Kade si vybrať tú cestu, pozrite na to. Wow, hill holder ma pustil. No, idem cez ručnú. Na jazdové uhly sa zmenili len mierne, v podstate v rámci 1 stupňa. Predok 30, zadok 35, ale... Opa, čo ti šibe? Tak Duster je kráľ. Neuveriteľné auto. No videli ste, druhá generácia Dustera opäť prináša veľkú hodnotu za rozumné peniaze. A nielen oproti prvej generácii, ale aj oproti iným SUV. Čiže ak prvý Duster doniesol tú možnosť lietať masám,